Ako som už oznámila, dnes postúpime do ďalšej etapy aplikácie škandinávskeho modelu. Každý občan... Nemali sme povedať dánsky model? To je to isté. Môže prejsť aspoň jedna porada bez skákania do rečí? Prepač. Prepačte. Už sa nezaujímalo, prečo škandinávsky, keď včera to bol dánsky. To je to isté. Áno, áno, teraz mi to Šimon hovoril. To hovorila? Že je to to isté. A takže, každý občan bude mať právo ohodnotiť vašu prácu. Čo to znamená? Že slogan policajt, najlepší priateľ občana musí byť viditeľný v praxi. Je vo vašom záujme, aby ste reagovali na každý telefonát a každé oznámenie. To je totálna kravina. Mm. Čo zase nie je jasné? To je všetko jasné, iba že to nebude fungovať. Zase vy? Škandinávský model. Je výborný v Škandinávii, ale tu v Krivom to naozaj nebude fungovať. To je smrť. Ľudia to budú zneužívať. Áno, aj škandinávské štatistiky zaznamenali zneužívanie, ale šlo o ojedinelé prípady. Tipujem, že to boli ľudia, ktorí sa tam presťahovali z Krivého. Čo povedal? Že sa tam presťahovali ľudia z Krivého. Ticho! Ja nechápem, ako môžete takto podceňovať svojich občanov. Prepáčte, kapitánka, ale už to, že nazývate obyvateľov Krivého občanmi, naznačuje, že tomu veľmi nerozumiete. Choďte medzi nich, porozprávajte sa s nimi, uvidíte, že sama, že... Ja už som sa s nimi rozprávala a všetko som pochopila. Pustite sa do realizácie etapy číslo 2. Ten, kto bude mať najvyššie hodnotenie, dostane náhradné voľno. A ten s najnižším hodnotením, toho čakajú sankcie. Náhradné voľno za odmenu? Sankcie, to akože... ako výpoveď? To hovorila